Mami, prečo je také ticho? Svetlo za vločkou snehovou ešte spí. Mami, a kedy sa zobudí? Až príde čas hviezdy z nočnej oblohy. Mami, až sa vyspím, bude ticho? Hudba zreja zobudí ťa a sneho dári. Mami, a ako to všetko vieš? Priletia k nám požehnané, krásne sny. Mami, aj ku mne sa prihovoria. Láskavou rukou pohľadí vás ráno. Mami, a budeš ma držať za ruky? Čarovlčiek vianočný a ty s nimi v tanci. Mami, prisúlim si Macíka, asi mu je smutno. A uspíte. Ráno vás vianočná hviezda zobudí. Mami, tuším, už spím, aj Macko je nedočkavý.